Toto video zobrazuje prevedenie hladenej techniky. Na vytvorenie tejto štruktúry sa použije produkt Baumit Creative Top Max. Potrebujete k tomu nerezové hladidlo, murársku lyžicu a umelohmotné hladidlo. Baumit Creative Top sa nanesie nerezovým hladidlom a stiahne sa na hrúbku zrna. Bezprostredne po nanesení sa povrch rovnomerne štruktúruje umelohmotným hladidlom. Baumit Creative Top vo farbách Baumit Live. Technika hrubý betón, striekanie, valčekovanie, modelovanie špachtľov. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.